Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme vlastne, že sme kúpili novú kozičku. Vlastne volá sa Jahoda. Vlastne ešte sa zdomácňujú, ale už je taká smelá. Ale ešte si tieto dve robia zle, lebo sú to obidve také isté staré. Vlastne tento je ešte taký mladučký, takže jemu je všetko jedno. A vlastne oni si to takto robia zle. Niekedy sú spokojné, niekedy si robia zle. Vlastne je to čistokrevná anglo-nubijská koza. Maľa. Vlastne, lebo začína byť teplejšie, jar. Tak sme sa rozhodli, že kúpime ešte jednu kozičku, aby Malina nebola sama. A vlastne tomuto malému sme kúpili takýto obojok. Taký podobný má aj Malina. A bude mať asi aj Jahoda. A vlastne ďalšiu vec, čo sme tu urobili, vlastne, že sme dali tento kýbel na taký držiak, lebo sliepky ho špinili, tak sme im ho dali na taký držiak, aby sa nezašpinila voda. Potom vlastne všetko ide po starom vlastne. Malinu musíme dojiť každé ráno a každý večer. Vnútri je to tiež všetko to isté. Lenže sme tu pridali kýbel na žranie. Malina dáva tak okolo 1,5 litra ráno a 1,5 litra večer, takže 3 litre denne.
väčšinou niekedy viac, niekedy menej. Vlastne jahoda ešte nebola pripustená, takže ona nič. Tak a toto by bolo z tohoto videa všetko. Takže čaute.